stručné intro do nášho projektu rezortu na Bale. Spravuje ho spoločnosť Greenfields, ktorá je developerom, ktorý vytvára veľmi zaujímavé investičné podmienky pre svojich klientov. Dôležité je, že sú to všetko tichí spoločníci alebo spoločníci. To znamená, že nemáme klientov, ale každý sa plne podieľa na výnose z projektu. Nestane sa vám, že by ste dostali menej percent ako niekto iný, pretože vy v podstate vlastníte percentá z celej spoločnosti. Rozhodli sme sa vystavať rezort na ostrove Nusa Penida, kde vy máte teda možnosť vlastniť časť toho rezortu, takže nevlastníte jednu nehnuteľnosť, ale máte podiel na celom rezorte, čo prináša veľké výhody. Rezort nie je určený na to, aby ste tam bývali, ale na to, aby vám to zarábalo peniaze. Nusa Penida je veľmi pekný región, je to ostrov, ktorý je v bezprostrednej blízkosti Bali, na ktorý sa dostanete z medzinárodného letiska Denpasar veľmi rýchlo, rýchlejšie ako do iných centier turizmu na Bali, ako sú napríklad Chang alebo Uluwatu. Luxusný rezort obsahuje spolu 12 víl, je umiestnený vo svetoznámej destinácii, kde je 12 mesiacov sezóna, je kompletne spravovaný vrátane daňových a účtovných služieb pre vás a má výborný pomer nákladov a výnosu. Čo sa týka návratnosti, tak počítame pri 50% obsadenosti už niekde tesne pod 12%, pri 70 a 80% obsadenosti, ktorá je štandardná v tejto oblasti, už sa dostávame na nejakých možno 18% výnosu ročne. A k tomu ešte vieme pripočítať výnos z reštaurácie, ktorá je súčasťou rezortu a na ktorý máte vy potom ako podielnici nárok. Ako dôležitý bonus sú tam aj pobyty zdarma, to znamená, že ak ste zainvestovali do rezortu, máte možnosť tu stráviť pobyt každý rok zdarma. My smerujeme k trošičku vyšším výnosom, ale samozrejme tie výpočty držíme trochu nižšie. Napriek tomu si myslíme, že sú veľmi zaujímavé pre každého záujemcu, ktorý by chcel do tohto projektu vstúpiť. Zabezpečenie rezortu je prostredníctvom dvoch advokátsko účtovných spoločností. Čo sa týka európskeho práva, tak nám setupujú všetky nastavenia v spoločnosti Highgate a čo sa týka indonéského práva, tak tam nás orientujú v tej legislatíve Dentons Jakarty. My máme vlastníctvo typu leasehold na 120 rokov s možnosťou predĺženia a každý jeden človek, ktorý vstupuje ako podielník, vstupuje na dobu 20 rokov s možnosťou predĺženia zmluvy. Takže aj tu nám vieme podať vysvetlenia k tomu, prečo je to takýmto spôsobom spravené a je to vlastne ochrana všetkých podielníkov aj celého projektu. Projekt je komerčne poistený. Čo sa týka správy, tak máme zabezpečené, že vy nemáte absolútne žiadnu starosť o to, čo sa tam deje. Máme rezort kompletne spravovaný a je vyťažovaný cez Booking Agodu a máme aj vlastný rezervačný kalendár a zmluvy s cestovnými kanceláriami. Očakávaná klientela je celosvetová, no a hlavné sezóny sú viaceré v priebehu roku. Sú to Vianoce, Nový rok, Čínsky Nový rok, letné prázdniny v Európe a tým pádom je rezort dostatočne vyťažovaný podľa celého roku. Dôležité je, že nemáme žiadnu zmluvnú povinnosť platiť za správu paušálne len za reálne ubytovaných klientov. To znamená, že ak by sa vyskytol nejaký COVID, kde by sme boli 2-3 mesiace zatvorení ako rezort, tak nevznikajú nám žiadne dodatočné náklady a netlačí to projekt do nejakých mínusových čísel. Sme teda v atraktívnej oblasti a vy, keď si kúpite ten podiel, tak v budúcnosti ho máte zase možnosť odpredať a tam sa očakáva, že aj jeho hodnota bude stúpať. To znamená, ak teraz investujete nejakých pár tisíc eur, v budúcnosti pri odpredaji toho podielu, okrem toho, že si ponecháte priebežné výnosy, tak môžete dostať aj vyššiu sumu za ten podiel. My ponúkame dokopy 70% rezortu, čo je 1,47 milióna eur. Viac ako 500 000 eur je už rozpredaných a minimálny vklad je 2100 eur, odporúčaný vklad je 42 000 eur, tak, aby ste mohli využívať aj ten pobyt zdarma na mieste, pretože ináč by nevychádzala matematika. Ak predávame 2% podiely s pobytmi zdarma, tak je tam maximálne 35 ľudí, ktorých dokážeme bez problémov v priebehu roka umiestniť v tej nevyťaženej kapacite aj s ich rodinami, tak aby to bolo pre nich výhodné. Rezort je vo finále, niektoré vilky už sa zariadujú vnútri aj nábytkom, niektoré vonkajšie úpravy ešte prebiehajú, ale vy keď sa rozhodnete vstúpiť so svojím podielom, tak môžete očakávať výnosy už niekedy v priebehu druhej polovice roku 2024. Takže takto nejako dnes vyzerá
rezort a niektoré vilky. No a ak sa vám to páči, máte